Takže vítame vás pri novej epizóde. Prvýkrát tu máme váženého hostia. Áno, Filipa Kratochvíľu, ktorého už určite poznáte, ak ste v pokémonskej komunite. Zakladateľ Pokestar vlastne. Čaute. No. Ďakujem za pozvanie. Není zač, ďakujeme, že si došiel. Ideme si ho vyspovedať, jak sa vlastne dostal k Pokémonom. Keď sme boli deti, tak sme to akože zbierali a potom sa to nejako stratilo, tie karty, samozrejme, že zmizli zo sveta. A vlastne potom začal som zase s Pokémonmi riešiť, keď bol COVID. Ja som ako začal s Funko Popmi, videl som, že tu máš nejaké tu na tie maličké. Áno, ale tie maličké, tie sú máme väčšie, ale tie sú... Ja som začal vlastne s tými Funko Popkami, lebo som bol brutálny fanšik Naruta, aj stále som, a som si chcel akože, Tajerka mi kúpila raz na meniny, alebo takú Naruto figurku. A ja vždy sa mi ľúbi, že budem zbierať Naruto. A potom som začal to kupovať, boli tu nejaké na Slovensku, dali sa kúpiť 5, 6, 7, ale bolo ďalších 20, čo som nevedel zohnať. A potom našiel som, že na eBay sú nejaké, že to sa kúpiť, že z Ameriky, že nejaké exkluzívne pre GameStop a Target a takéto veci. Tak to som zase začal akože si skupovať pre seba. A potom som našiel, že je nejaká skupina na Facebooku Funko Popka a že tam sa dajú akože kúpovať figurky od ľudí, proste to isté Pokémon. A začal som aj zháňať akože ľuďom tie figurky, čo nevedeli zohnať, lebo som vedel, cez ten eBay bude sa... biznis do toho. Bol proste COVID, mali sme toto kurty zavreté, lebo však možno viete, že máme tenisový klub a proste cez COVID sa nedalo nič robiť. A tak som začal toto vyslovať tie figurky. A potom zrazu som bol, neviem, niekde v Smarty alebo toto ihrisku, akože Pokémon, že to som mal rád, že keď som malý a kúpil som si pár pekov a už to išlo. No. A už to išlo. Musel som si vyotvárať samozrejme nejaké množstvo, aby som sa vyliečil z toho. Teda volám, že musíš si nájsť kúpim. Čo bol prvý dobrý hit? Prvý hit, niečo s Chilling Reign asi. Ty kokos, Chilling Reign, no. To bol taký prvý set, čo som akože, že si hovoril Master Set som si povedal. To je ináč klasika. Že musíš začať, ja iba 151 som nič iné. Ja 151. Ja mu mal 4 krát. Tak to je akože brutálne. A tak prvýkrát, keď som si otváral, tak všetko, holo do slivu, reverse bol. A ja nevedel, čo úplne, teším sa, že... Malý alu som mal komodit, čo neviem, čo mám peniaze, zajtra idem kúpiť Lambo, trafil som bolo a nič. Presne, tak to bolo, no a jak ten čas išiel, tak potom vlastne som aj začal športové karty otvárať nejako. A našiel som aplikáciu Whatnot, neviem, či to poznáte, kde sa robia breaky. To je akože live platforma, kde sú normálne predajce, kde sú streamy proste iba. Teraz to má nejakú extrémnu valuáciu. Teraz dostali, že 30 miliard proste. No, 500 miliónov išli na nejaký 24 alebo 26 miliard. To je také niečo málo, ale hneď som to vymazal také nič. Jak scam mi to prišlo. No a to je proste platforma pre streamerov, kde sa vieš ako zaregistrovať, na Slovensku nevieš zatiaľ. Myslím, že Rakúsko je najbližšie, čo to môžeš mať. A streamuješ tam proste a predávaš, čo chceš online cez to. Priamo v tej appke. No proste retenship. Proste retenship, ale priamo v tej appke, že oni si berú nejaké feačko z toho, z každého produktu a ty tam streamuješ priamo v tom, že nemusíš mať YouTube kanál, shop, nič, proste všetko ideš priamo v tej appke. A potom ma napadlo, že poďme skúsiť, že tu streamovať, čiže poďme to tu ako urobiť. Ja, to je na Slovensko v podstate bolo vtedy. Vtedy to nebolo nič, že vlastne Lukáš Frlaj vtedy začal nejako prvý streamovať, on vtedy robil s tým Dazzlom. A oni veľmi zle dopadli, ale... A oni to potom nejako, no neviem, že ukrvali veľa akože roboty a potom už nejako sa im tam rozpadlo. A my sme začali vlastne robiť ešte ja sám vlastne s Lukášom, teraz robíme Collector's Gala. Ja si sme začali prvé streamy robiť. Toho si ešte pozveme, len 4 sa to nezmestíme, takže... A vlastne prvý stream sme mali vlastne taký, že sa nám podarilo zohnať, že také peky, ktoré mali dobré kódy. Navážili to. No neviem, nám to dalo sa skôr, že sa určite navážiť. Dalo, áno. Že nám mali na to chalana, čo nám proste predali iba rovno tie peky, že boli dobré. Podľa mňa z nejakého obchodu chalan. No neviem, proste to je jedno. Nebudeme menovať. To bolo zo zahraničia, ale takéto peky a to sme začali akože taký prvý stream a koľko sme to streamovali do 2 hodiny a že neviem, sme predali za 1000 eur. Ale tam museli napadať aj za 2000 eur veci, ne? No vieš čo, tam padali akože hola, večka, vlastne hola boli vtedy dobré kódy, ale my sme mali taký pocit, že akože 2 hodiny streamujeme 1000 eur, sme povedali, že wow, že to je neskutočné. Však ale je to neskutočné. A potom sme začali, že proste každý piatok stream, že mali sme na výber, neviem, 5 pekov, Evolving, Champions, Crown alebo niečo. Vy si tam mali Cosmic, Eclipse. To sme mali až neskôr. To až neskôr, teď som vás ja objavil. Áno, ty si mal vlastne prvý pek, nejaký Unified Minds, ale tu my sme videli. Áno, nejakú, to nebol Cosmic. To bol Unified, áno. Vlastne takto sme fungovali a potom došiel vlastne Roman s Peťom, že oni chceli robiť nejaký shop, svoj vlastný, my sme mali ten stream, že sa spojíme
ale potom vlastne z toho, že ten shop bol akože sa ani nejako nechcel, alebo to bolo mŕtve, že nešlo a Ripenship išiel brutálne, dostali to Ripenship všetci spolu. Tak Ripenship je väčšinou vždy lepší, lebo tam máš vlastne nejakú interakciu s tými ľuďmi priamo. Áno, akože určite ako ten live shopping, že akože je budúci. A hlavne je tam super to, že vidíš, že pre tebou z 20 pekom nikto nič neotvoril, tak si povieš, teraz už príde ten hit, vieš, že teraz ja si tam niečo tráfi. Jasné, no, ale tak je aj to, že máš to okamžite hneď, nemusíš čakať na ďalšieho dňa, kým sa otvorí obchod a Aj to. teraz sa kúkam, objednám si a som niekedy na rade, no. Ako samozrejme niekedy už to je dlhšie, že si čakáš, ale... Bolo to tam potom už dlho. No. S tým to už si úplne skončil, hej. Momentálne som nestreamujem, už som to psychicky nedával. Áno, No. rodina, všetko. Rodina, všetko, akože už to bolo na mňa moc a uvidíme, no, niekedy, možno v budúcnosti, možno Títo ľudia s deťmi. Hej, no, není to jednoduché. Samé výhovorky majú. Hej. Zatiaľ bez, ale vymysleli mi zase niečo nové iné. Možno o tom k tomu niečo povedať, že vlastne... Takže Collectors Gala bude to vlastne 10. 11. oktobra v Pezinku. Na zámku. Na zámku, no, ideme na zámok. Neviem, na tej večeri možno bude. Ale že či nové, že košela, solné... Akože na tú večeru možno dáme niečo, ale to normálne bez mi vstupuje normálne pohode, teplákom. Máme nový držak na mikrofón. Nový statív. Volá sa Maroš. Vraciame sa ku Collectors Gala. Viem, že na Slovensku toho teda moc není, týchto zberateľských, takže akože veľmi... Vymysleli sme si proste takúto vec. Ten môj kolega, čo s kým to robím, tak vlastne on chodí pravidelne do Ameriky, do Londýna na rôzne car shows. Teraz bol v Los Angeles, bol na jednom. Videl som nejaké videá, tam máme z toho, predtým bol v New Yorku a ešte plánuje ďalšie nejaké ísť. A on tam akože chodí pravidelne a tam nakupuje, predáva, akože obchoduje a na Slovensku v podstate nič také nemali sme. A chceme vlastne priniesť nejaký nový štandard týchto, dať nejakú možnosť ľuďom, kde predať tie veci, že možno veľa ľudí nechce ten car market, alebo že nechce na tie skupiny. Chcú vidieť hlavne naživo tie karty. No presne, popozerať si, pochytať si to tam, stretnúť sa a tam si povyberať, urobiť tie trendy, presne, no. Chceme práve, že urobiť to, že pre tých zberateľov, kde si fakt vytradujú, nakúpia bez tých akože úplne nejakých omačelkov toho. Bude nejaký program, samozrejme, máme tam toho investičného Pokémon predstavili, urobíme prednášku. On je veľmi dobrý, ten prednášku, on tam bude s ním, môžete si vydielovať nejaké veci, kľudne, on zbiera Hidden Face, takže doma Hidden Face, tak môžete to dnes predať. Som dostal strašnú ponuku na Hidden Face, už to idem vykupovať, tak myslím na ňo. Že mu to možno doneseš. No a ešte nejakých ďalších hostí predstavíme neskôr a bude tam vlastne 60 predajných stolov, čiže cez nejakých 40 predajcov sa tam zmestí, lebo budú aj podľa stoly väčšinou. A postupne predstavujeme všetkých a snáď tam budú čo najväčšie mená. Zo Slovenska, Česká a nejaký zahraničný máme už aj. Hlavne nech je tam veľa produktu. No presne, no akože veľa. Hej, hlavne akože podľa mňa tie kusovky tam budú akože mega dobré, to bude super. A čo sa týka Sildu, tak podľa mňa skôr tam tie shopy donesú nejaké staršie veci, lebo tie nové asi tam nebudú chcieť, že všetci donesú kalózy. Ale vieš, dneska vieš už aj tak je všetko všade vypredané, takže podľa mňa... No ale za tie ceny, čo to teraz stojí, to je... A ako tak donesú určite nejaké možno staršie produkty, nejaké boostere, niečo, takže to bude tam výber a bude určite veľký. Koľko má mať budget na takú akciu? 5-6 tisíc? 10? Záleží, akože písali ľudia, že ušetrí 50 000 tam vykúpi všetko, takže neviem. Ale akože, tak koľko máš, toľko ideš do toho. Možno niečo doniesť, tam predať a potom za to si niečo kúpiť zase nové, že budeš mať niečo iné. Áno, jasné, len to bude také, že behať tam neviem čo. No o tom to je, Áno, akože vlastne ľudia si tam môžu doniesť celé kufre, aj vlastne predajcom môžete predávať veci. Áno, presne o tom to je, že budú tam vlastne môžeš predajcom predať, alebo aj medzi ľuďmi, medzi sebou, bude tam trade zóna. Tam je dobré, že tam budú aj tí zahraniční, oni neriešia tak tie mikropercentá. Máme nejakých Poliakov potvrdených a ešte dohadujeme nejakých ďalších, no. A povedz nám teda, že lístky, ako to funguje? Lístky sú, na ticket portáli sa dajú nakúpiť, normálne si dáte Collectors Gala vyhľadať a máme vlastne viac druhov lístkov, máme denný lístok. Počkaj, to rovno tuto zapnem. Denný lístok. 14 plus, aha, určite. Hej, to je akože tak, voláme to dospelý, denný, 15 € stojí. Vlastne je to denný vstup od 10:30 do večera na sobotu. Potom je denný vstup na nedeľu, potom je vlastne bundle na obidva dní, ktorý je zlacnený vlastne o 5 €, že to oplatí za 25 si kúpiť na obidva dní. Väčšina ľudí sa pýta, že prečo je to 2 dní, ale za nás je to akože super v tom, že vlastne tí predajcovia prvý deň niečo vykúpia, na druhý deň budú zase predávať ďalej, čiže bude zase nový stok, čiže bude zase niečo nové a bude iný program v nedeľu. Potom máme VIP listok,
ten vlastne ten na obidva dní platí, ten stojí 60 €. Tam je vlastne výhoda, že máte hodinu skorej vstup, čiže vy chytáte akože tie díle o hodinu skorej v podstate, že to máte, je dosť máte zaujímavé. Čo vyjdeš kustom? Hej. ale tých je iba 100 lístkov v predaji, čiže to je iba 100 kusov, už myslím, že nejakých 30% už je preč. Že tam by som sa akože ponáhľal, keď tak, a plus tomu dostanete ešte goodie bag, kde budú nejaké darčeky od našich akože partnerov, nejaké zlalové kódy a možno nejaký produktík tam bude, čo tam jak sa odprezentuje. Takže tým sa odlišujeme od ostatných shows, že máme tu gala večeru, ktorá vlastne zahrňa ten VIP bundle listok a plus sobotu večer bude vlastne od 18:30 alebo 19:30 bude taká VIP gala večera pre 100 ľudí. Je tam vlastne 70 lístkov v predaji a 30 bude pre hostí vlastne z celého Slovenska, Česka pre tie najväčšie mená z majiteľov shopov. Čiže bude taký networking, plus tam bude tá štvorchodová taká večera, plus taký program, nejaké vystúpenia tanečné, spevacké a to sú Super. také nejaké boxbery, si ľudské a tak. Čiže nejakí Pokémoni budú na večer, alebo... No, bude to aj niečo bude aj niečo tematické tam bude, ale bude to taká akože high-end večera pre fakt taký networking, že stretnutí keby najväčšie mená a tam sa prebereme, čo sa nám páči, nepáči na Pokémone a pokecáme. Čiže bude taký malý hate klub. Budeme nadávať. Uvidíme. Sa dostali pozvanku aj z distribúcie, tak uvidíme, či príjmu na večeru. No, a smolí. S nimi by sme sa Pozvali sme a uvidíme, že či príjmu. Akože mohli by, to by bolo dobré. No, bolo by super určite. Ak nepustí stok, dostane tam skupinou. Ale dáme deku, všetci bijeme. Čo to bude, no. Tá večera stojí listok 200 €, je také drahšie, ale je v tom, že je ten VIP list na 60 a plus ten večerný celý program. Tá večera bude trvať potom, ja neviem, uvidíme, dokedy tam bude. Akože, to je zábava. najväčší vlastne lákadlo tam je, že sa vieš najebať s dodávateľom. Áno. Aj dobre, čo vieš dohodnúť, vieš, že poď sa mi Pošleš fotky, pozri, čo na teba. Presne budú tam akože nejaké drinky, všetko tam bude zabezpečené. Nejaké trialsky dáš do kufra a tam budú čakať. No dobre, super, takže na akciu sa veľmi tešíme. Lístky si kúpite jednoducho cez Ticket portál. Presne tak, chalani budú na večeri tiež, takže môžete aj s nimi sa tam pokecať. Sami sa môžete tešíme sa na vypiť. vás. No, Ideme sa tam spoločensky unaviť. vypiť a žiť. Výborné, že 100 tisíc za nami a takto funguje stream cez telefón. Tak Učíme sa za pohľad. Učíme sa, no. produkty sú viacej. Hej. Ale aj že predaj nejakú krísu, kúpite si potom No. kameru nejakú. No, radšej si kúpim ďalšie PKS, kúpim banky a máš zarobené jebať kameru. To je úver. Na Flintstonovcov to tu natáčame. Filip teda podniká v rôznych kartových sférach, tak nám priniesol aj trička takéto krásne, Dostali sme. Rare Catch. A tiež aj o tomto by nám teda mohol porozprávať, že k tomuto, jak vás to napadlo, jak ste sa k tomu dostali. Jasné, no tak vzniklo to tiež, že na streame, keď som streamoval, tak sme vlastne kupovali. Toto je náš najnovší produktík. Kanto Apex, dajú sa ešte Veľmi sú inak pekné tie produkty, musím dajú povedať. sa ešte kúpiť, sú nejaké kusy ešte skladné, nejakých 40 kusov, myslím, že máme na e-shope. Čo stojí jeden? 140 €. A čo tam môžeš hitnúť, nám povedz, najsilnejšie? V týchto momentálne máme špeciálnu edíciu, že japonskú, a máme tu vlastne, že celý master set je tam 150 jednotky masterballov. Že iba masterbally 5 za 10 sú tam v tomto sete. Najväčšia karta je tam Gengar. Gengar a vlastne máš tam potom ešte Pikachu. Gengar a Pikachu. No, Ale Gengar že ostatné majú nejaké ale všetky sú emócie. akože strašne low pop karty, že normálne aj tie bežné karty sú okolo stovky všetky, že proste. Hej. Ja som teraz rozkladal strašne. No, že akože niektoré karty, že pol roka sa nepredali, že nevíš koľko stojí. Aj Psyduck bol drahý alebo také. Hej. No a vzniklo vlastne tak, že sme na streame otvárali taký mysteričku, že Hit Parade, neviem, či to Áno, to som videl. Tak tie Hit Parade... To je o troška škarečí od tohto. Bolo trošku dosť. Hej. Že tie Hit Parade sme otvárali na streame a to sme vlastne kúpali dodávateľa a som si hovoril, že však správame si tu nejaké svoje vlastné, musíme platiť akože extra tú maržu a máme niečo akože svoje vyrobené, možno ľudia dostanú lepšie akože produkt, lepšiu maliu. Tak sme rozhodli, že sme spravili, toto je vlastne 4. edícia už čo máme. Ich bolo vlastne 150... Z týchto bolo 159, sa mi zdá. Áno, bo nejaký tam nejsú. Boli 153, myslím, master set a mal som ešte nejaké extra, tam ešte. No, je to podľa mňa dosť cool v tom aj, že keď tam máš vlastne celý master set 151, tak ty keď vlastne vidíš čo... pekná stránka. Je to pekné. Hej. Ty keď vlastne vidíš, čo ľudia pootvárajú, lebo však veľa ľudí si to akože aj natáča a tak vlastne, jak ty hovoríš, že keď dlho nikto nič neotvorí, tak vieš, po čom ideš, no.
Ako predávajú sa na streame, na Pokestari sa predávajú a u nás na webe sa predávajú tiež. A vlastne máme tam ešte takú vychytávku tam robíme, že vlastne v každom isteričku je taký kód, ktorý si vieš tam zotrieť a ten nám pošleš keby na stránke ho nahráš do toho redeem kódu a potom hráš ešte ďalšiu kartu navyše. Áno, to som videl že ste toho Blastoise zo Teraz Spitlu Blastoise pomali. Spitlab, hej, baba vyhrala 3000 € karta, no. Ty kokos. Bomba, no. Keď som videl skôr, hneď to kupujem, ja milujem ten game. Toto First Try, to je... To mali tiež, to bolo predtým Sada. Ale to sú One Piece? Ne, to boli tiež Pokémoni, ale to bol taký, akože tam boli lacnejšie karty, lebo to za 85 € to vyšlo. A to sme vypredali, za 2 dní sa to vypredalo. Mali sme 100 bodkov a za 2 dní zmizli všetky, no, že to bolo akože, to sú úspešné, že tá cena bola akože... Ľudia milujú ten gambling. Hej, a za grade kartu za 85 €. Môžeš dostať V dnešnej dobe v tom gradingu, keď to je akože problém, a tu máš vlastne všetky masterové, čo tam akože tie lepšie, čo tam sú. A však aj títo určite sú hodnotní, ne? Títo sú všetky hodnotní. Tak je to všetko 1,5,1. To sú pekné veci, akože dneska... Keď si zoberieš dneska gradu nejakú kartu, to je nemožné. Akože dať si vôbec gradu. Uvidíme za mesiac, či sa to posunie. To bola prvá sada vlastne sme mali. Aha, vy tam máte potom vždy aj nejaký špeciálny print, ne? Áno, to vlastne ďalšie, ale čo máme, že v každej edícii spolupracujeme nejakým umelcom. Vlastne prvá sada bol ten Atichuje, neviem, či poznáte. Viem, taký dinosaurik, to sa mi veľmi ľúbi. Potom druhé sme mali takého Tomáš 1, to tiež taký známy. To som videl, to bol nejaký taký monster. Áno. A teraz vlastne naša grafička teraz robila pre nás, ona vlastne robila takú nejakú Godzillu tam nakreslila. A to tiež tam je vlastne správené, že ten art je očíslovaný. Toto je taká Kuba Vulič, hej? Toto vlastne. A ona vám robí aj celé tieto? Lebo akože veľmi vkusná je, musím povedať, že tá grafika tu vidíš vlastne, toto je ten print, čo tam je. Ten je očíslovaný. A týchto je vlastne 159 alebo 158 a jeden máme ešte, že One of One Stand by 1 v tom zabalený. Aha. Čiže vy máte ešte aj svoje vlastne. Čiže hráte sa s tým pekne. Toto je taký, že One of One a ten vlastne, tam je taký špeciálny print na tom, taký holografický. A iba vytlačiť túto jednu kartu One of One stalo 130 €, takže... Fakt? Takže táto karta má 130 € hodnotu. Akože zatiaľ to nemá akože žiadnu, ale myslím, že keď budeme mať už aj neviem 10-20 sérií, tak ľudia budú chcieť možno že si vyzbierame tieto kusy týchto kariet, týchto artov. Toto je veľmi pekné. Tak sa s tým hráme a akože momentálne je trošku problém s tým výkupom tých kariet, že ďalšiu sadu spravíme asi až na tú galu, tam nejaká sada a uvidíme, jak to pôjde, no. Keďže chceli sme akože, že iba PSA sme chceli robiť, ale v dnešnej dobe možno vyskúšať nejakú sadu spraviť lacnejšiu aj nejaké CGCčko, možno uvidíme, no. Môže iba čisto bez hodnotenia. A mne sa tie rávky to mi sa mi nepáči robiť ten... Príde aj mne by to prišlo také slabšie, že to už tomu dávať krabicu a to. Ale zase keď tam máš 500, 200, 300... No áno, ale pri tom je problém pri tomto, že niekto si to kúpi a potom im bude písať, že mu tá karta není mint. Aha, to je pravda. Že tu má odrtý rok, že dali si tam nejaké šity. Tam už nevymyslíš s týmito. A takto je to devina, desina, ale nemôžeš už povedať, že proste... Áno, to je pravda. Že máš smolu. Filip povedal, že toto sa tam objaví, ale ne. Možno áno. Toto nám Filip doniesol, aby sme ho zobrali do... Najväčší banger, čo mám v zbierke momentálne. Došlo zamachrovať, že... Shadowless Venosaur. 101 kusov na svete. 510. Ukážu sem. 101 kusov na svete, 510. Ale ešte si aj dal on aj pekne do zema. Filip zo štúdia odíde, ale karta tu ostáva. Tam sa pozri, ak by sa hodila. Máme taký, ale tam som si dal iba tu. Vymením ti to záhum toho. Venosaur. Akože tak tu je bezpečí, keď sa pozerám okolo. Áno. O Filipovi už sme pokecali o všetkých jeho biznis ventúrach, ale počkaj, ty si ešte aj tenista? No áno. A máš ešte aj tenisový klub? Máme tenisový klub. Multitalentovaný čavo, tak niečo ako my dvaja. Multitasker, presne ak si povedal. No a... Môžeme o tom ešte, akože keď chcete niečo, neviem. Áno, a ty si pravák či ľavák? Pravák. Myslíš si, že ma porazíš ľavou rukou? Aj nohou, možno nohou by som neporazil. Ale si nevidel, ja práve ja som... Počkaj, Gabriel, ty bracho tenisovou. Ja som ťa videl s padlovou raketou a to, bracho. Ja keď som bol malý, ja som hral tenis. Ľavou určite by som neporazil. Hej? A ty hral vlastne keď tenis? Áno. A môžeme to skúsiť, taký challenge. Dáme si challenge, čo? Dáme nejaké tebečko? No jasné, môžeme, kľudne. Dobre, do toho idem aj ja a hrám proti nemu tiež.
Braško. Ty ma nemáš šancu Ja povedať, budem že hrať tenise. proti tebe s hlavou. Dobre. Dobre? Dobre, tenis alebo ešte padel možno tiež. No, videl som, že padel vás celkom baví. Áno, padel si ideme, ale ten padel je taký, no. To už si hral? No jasné. Hej? Som aj na turnaj chodil padel. Hej? Tam sme sa prejatali. Ale dobre, však zavolám ťa, otestujem si, čo tam o tebou akože nepoviem, ale ten... raketové športy, to všetko. Áno, no, a však ten padel je taký troška jednoduchší, tam tá Určite, technika, tam je určite. skôr o tej pozícii. Akože padel je super, akože že chytíš to a vieš to hneď hrať. Áno, V tenise to je problém, no. Áno, v tenise Čo je v tenise to... problém? Brato, Keď to dojdete dvaja, čo neviete hrať, tak si nezahráte. nestačí, No. že jeden nevie No. hrať. To je, No. to je A to nehrať padeli to páry, ako to, No, no, No už ideme akože tu nás, práve sme si veľký challenge dali si do toho dielu, ja idem na Dobre, tréning. takže toto bude part 2, kedy prídeme vyplieskať túto Filipa na tenisové tenisový kurty. Môžeme. No. Kde to sú tie Petržalské? Máme v Petržalke 2 kluby, jeden v Dunajskej Lužnej. Aha, tak je do Petržalky, No, takže no, bližšie. A máme tu tier listing Mega Evolution Ery, investičný. Aj. Investičný, nehodnotíme krásu. Ale momentálne ceny do toho musíš rátať. Áno. Poďme si pozrieť na Mega Evolution vlastne. Ideme tým, začneme, hej? Hej, Ja nechápem, jak toto môže byť stále. Zlaté Číslo karty, jedno. to povie piče za chvíľku. Akože Či pokiaľ čo to si nebude myslíš? Rayquaza alebo taký nejaký Pokémon naozajský, tak budú tráčky. Hej, no ale však tie zlaté karty boli v každej jednej Každý ére a v prepadník. každom... Áno, ale tu je ten púr akože takto urobené, že fakt je to... Ale hrozné. Ale dobré, ale však Scarlet and Violet boli tiež, že No dobre, najhorší zoberme full si rate aj, mali. neviem, Chilling Reign, Snorlax. Full rate, dobrý. Chilling Reign, Snorlax, zlatý, ako si brutálna karta, pekná, No. ten stojí tiež hovno. No. Ale tak tu nás sú trošku také Aldartové zase, že nie sú úplne také full art iba. Práve, že to vyzerá ešte horšie. To vyzerá... také, no. Toto, Ale vyzerá ja musím povedať, že zo zlatých kariet z ostatných setov sú tieto za mňa najkrajšie. Crown Zenith. Aj akože, Ale to nemôžeš Crown Zenith, No on dobre, stále áno, Crown to je Zenith dobre, taký Crown, boho, to ale je to sú brutálne. fulárky. To sú zlaté, To to sú sú zlaté zlaté, karty. to sú Ale zlaté. tak majú vyzerať zlaté karty podľa mňa. Ale to sú normálne arty, hej, toto sú full arty a hen to sú proste normálne SAR-ka. No nové, povedz mi... A nemíš. A máš tu dobrý set. hodnotíme Za mňa. booster boxy hodnotíme teda, alebo čo to, či celý set, či Booster Celý box, set, dobre, NLDčka, NLDčko. všetko. Pozri, koľko stoja tieto. Akože ja musím bojovať za tento set, lebo ja som na Instagrame dal taký claim, že na konci dňa bude toto lepšie ako Phantasmal Flames. Ja som... To myslím, ja to s isté. týmto ja súhlasím. Čiže ja si myslím, že akože mám ho vysoko celkom ten face. Lebo z Phantasmal Flames máš čo, jeden hit, no však to si pozrieme. No a hlavne si povedz, že toto je najlepší base set za jaké obdobie. Velice Tie dlho. basety boli strašne No, však strašné. máš Scarlet Violet base bol akože vtip. Áno, tam máš Gardevoir No, akurát. a však A tam je ten Drowsy potom nejaký, že... keď, Ja, ten keď Draus. sme mali stream, tak tie peky sme dávali za tie 50 nikto nechcel. No, to môže... To booster box som vedel kúpiť za 60 €. Ale jak by si to teraz dobre Tak trénoval? jasne, teda by som... Ale tak Tak tedy ja, tréna to- tam kúpiť, koľko keď to booster boxu za 6 litrov. Pozri, koľko stojí booster boxy. 250, akože už je dosť vysoko, 250, ale áno. to není zle. Není to zle Silent Small oproti, Cut, dobre, no. oproti ostatnému. Ja si myslím, že Esko tu není momentálne, ale jedol by som to do Ačka. Čo hovoríš? A ja by som povedal, že Ačko bolo. Dobre, súhlasím. Esko to není určite, ale... Kde je ten kokot? Tu je. A to plánne, pohode. Čiže Mega Evolution Ačko, takže čo je ďalšie? Fantasmal bol druhý, ne? Fantasmal. Áno, áno, to je set na jednej, Áno. troch. Čo ten mňal? Miau a tento Pokiaľ pitla. 20 € stojí. Na pípla by nič. Ten bude No. dobrý. To Nie, môže- ináč Megalopuny sa mohli inak pohrať, lebo to je taký underdog. To vôbec. Niektorí ľudia to majú veľmi radi. Vieme, v akej komunite žije a snažia, v akej sme my. Megalopuchy. To sú tí, čo zbierajú One Piece. No, Áno, ale akože máš tu jednu chase kartu, ten zlatý, no, ten je v pohode. Ten No, tretí ale je tiež zlatý je v pekný. pohode, lebo je to iba Charizard. inak Áno. akože si z neho... Ale Áno. Keď máš vybrať, že zlatého Vento, tak... tento Mega Charizard je tiež dobrý. Mhm. Máš tu Miaua, ten je super, ten bude o dosť drahší. Lebo Mňa je super, lebo je to mňa. ho máš hlavne z hry, toto pozadie. Hej, ale máš zase ďalší mňau, už máš aj Destiny mňau. Áno, A ale teraz ty bude sú- mňau, zase videli si to áno, čo áno, je 30. 30-kom. No, Keď mňau bude dosť. A máš tu ďalší Piplofa, ten je úplne, že pre dievčatá číslo 1 Tak podľa jasne, mňa. tak ale hej, aj ten Diglett je brutálny potom. Aj Wigglytuff No. sa dobrý. Maybe to Akože sú ono, pekné toto je- karty, bracho, ale to stojí 20 €. Ale na to, že Koľko stojí?
Ak sa to píše. Je to proste vypimpený Obsidian Flames. No, presne si to dobre povedal. Áno. Presne si to dobre povedal. Že Ale- tam v tom Obsidiane chýba presne tá... 310 máš Ne, booster ale box. to To nie je je... dobré. To je veľa. Ja by som to dal možno aj do Cčka. Ja by som dal Bčko. A ja. Bčko? A ja by som dal No. Bčko, lebo Ale- máme tam ešte niečo, čo... Bčko, ja si myslím, že tam dojde silná dotlač a to padne. A to koľko, že mám tu Fantasmal, však už... Kedy bol? Koľko, že Fantasmal? 3 Pol roka? Fakt, iba tak krát. Áno, jeho máš tu na čo? Tu máš, Kedy vyšiel Fantasmal? tu máš 1, 2, 3, 4 sety. 8 mesiacov. To je nič. No. To je naozaj, že nič. Však teraz dotlačajú Destiny, vieš, ale neviem to. Jasné. No dobre, ale sme dvaja proti tebe, A takže tak aj je to Bčko. Bčko, bolo mňa. Hej, No, dobre. Bčko, Ale dobre. nevieme, čo ešte príde z tých ďalších. Počkaj, dajme o znova. Dobre, super. Vieš čo, dojde z tých nových setov? No ďalšie dokonca vlastne celé éry, že čo bude ešte. Však ale ja si tiež myslím, že tie ostatné dobré sety stlačia ten Phantasmal Flames dole. No dobré, ale máme tam Chaos, Peach, Perfect. Ale ten nestojí veľa. A stojí vlastne. No, aj keď No, teraz. Poďme si pozrieť tohoto tu. Ja nenávidím tento set. Ja ho strašne Áno, mám. toto je extra. bez rozmýšľania je S-tier. S-tier, no. A pri tých cenách? Počkaj, Speed, máme tu Filipa, hej, bavili sme sa o tejto kartičke. No, O tejto tu. áno, Mewtwo. Čo na ňu hovoríš? Mne sa ľúbi, ale má strašne veľa hejterov, ale mne sa mega Je krajšia jak tá z Destiny? to ne. Za mňa oveľa. Vidíš, že on nevie, ty nevieš. Destiny vlastne tam je Ty majestátny kokos, to je Mewtwo. úplne veľký. Ale je to tam. vyzerá jak z takých 80 rokov horor, ty kokos. Jaký horor? Popiči. Akože je dobrá, ale Destiny je určite lepšie. Za mňa je toto veľa lepšie. Dobre, No. máte pravdu. Akože... Tento Pikachu bude top hit. Mne sa ten Pikachu, akože to je som To je- nič nerobí a ja zbieram To je Pikachuov. brutálny Pikachu. To je Hej, najlepší Pikachu, aký bol Fakt? urobený za velice dlhú dobu. No, Cosmic tam- Eclipse je 1000-krát lepší. Není. Bracho. Není. Jasné. Cosmic Eclipse s Ashom či s Redom, Není. čo ho tam kuríruje na A to tomto. nemá ani vrúbky, nič. No vrúbky nemá, no. Toto je Dobre. proste Pikachu, Áno, ako a- chytíš na one v lesiku, keď ideš, No. pokebalík si po ňom hodíš a máš ho. A ešte tam traja na strome ďalšie či koľko tam sú. Hej, tu to nejde na No, strome. ešte Mne ostatní sa spolkujú. napríklad viac oveľa páči ten rúžový, ale dobre. Tie bordery, neviem ináč, není to dosť od veci, že jediná karta, čo má tieto rainbow Mne sa to bordery práve v že tom? páči. zaujímavé. Úplne sa to k tomu hodí. Som s tým K povedal. tejto karte sa to Áno, hodí, áno. ale je to divné, že to je jediná karta v celej ere, ktorá má... Ale Tak to Pre- tak není jediná. bordery, ne? Není jediná. Čo má ešte bordery? Prismatic má. Prismatic je Ale Scarlet Scarlet. and Violet. No, to je zo Ale oni sú tá terraforma, mne sa zdá, že kvôli tomu. Áno, kvôli Terra, no. Aha, všetci aha, terraform. aha. Víš, niečo sa zjavím. Dobrý, dobrý. Jak to No ale choď nižšie, že čo? Čo tam chceš pozerať? Jak to tam chceš Side pozerať Down. Side tak Digon? Zlinali sme čo. Metagrošek, to je silný set. mám veľmi rád. A ja, to je... A ja. Ja som ho v hre, to bol môj až top 6. Ja som ho Ale nikdy henty nevedel nový získať. Gengar, pozri, henty mega taký. Ja vám neviem, toto je Ale Dragonite. preceňované. tento, mne sa ľúbi aj tento Embroar, Bol Tangela, Aj- Dangela je dobrý. Team Rocket, Mimikyu, Meryl je No. pekný. Veľa je mŕtvych tam pekný. Dactrio tam Dactrio, máš, no, toto je strašne silný set. Ale Ale ten pôjde dole trošku. to je jedno, ale zober Pozri, si, je že TPčko. keď sa pozriem na horizont, nejaký dlhý, proste rokov, a má tam ten Godpack, si zober, že keby má Evolving Skies Godpack, čo by to bolo s tým setom? A dole už 150. 155 eur? Jasné, to padá. Všetci predávajú kvôli 30. a tak, takže S-tier. Akože podľa mňa to, akože určite sa stane, že podľa mňa pôjdeme ešte k stovke bližšie. v tej treba udrieť. A určite to A to treba... chceš kúpovať pri stovke, v Vtedy tejto dám do treba STL. zobrať osud do vlastných No, rúk. akože začal by som možno nakúpať, že aj teraz pri 150 si kúpiť nejaké dve a potom 3-4 dokupovať, že nech si No. to znižuješ ten kost. Ale je to určite S-ko ten Godpack, proste všetko, čo má Godpack, musí byť Isté. S-ko. A ty už to kam by si dal? Do Ačka. A S-ko je bol čo potom? Není to ešte S. Aha, dobre. Neviem, akože To si napamätaj si. možno 30, keď bude za dobrú cenu. No dobre, poďme ďalej. Čo je? Perfect Order? Áno, no. Perfektný order. Toto by malo byť S, však je to perfektné. Mne na Facebooku prekladá niekedy do češtiny a vidím, že perfektní poptávka. Perfektne objednávka. Čo si myslíte o tej Starbucks? Hrozné. Toto je úplne, toto je To tak ja na milujem. piču. Fakt, Ja tebe sa to Keby páči. sa ľú- Mne sa akože... Takéto hamba, vieš, že dojdeš niekam, ja ju milujem.
Čo sa ti na tom páči, mi prosím ťa povedz. Pozri, aká tam je naložená veľká, tie nohy má. Ale však to vyzerá jak zmutovaná, ja neviem, nejaká... Jak humanoidná. Humanoidná, hej. Výzda. A pozri, koľko stojí? 48 a 50, 20 stárne si kúpil na album. 176. Hen, to je hrozné. A to čo má na chrbte, akože ruksak? Ale však Star mi má vzadu tieto. Pikľačie tam. Ona je Nemá. dvojitá hviezda, jasné, že má. Jasné. Má, pozri, vidíš? Ne, to je tiež mega. Ale toto není mega za To je ňou. mega. Toto za ňou není, to je obyčajné. Áno, ale však to je stále také, že To má za sebou. nemá to jak taký ruksak, vieš. Akože čo to Mne sa Cliffery páči, je pekná. Miau je veľmi pekný a je tam mega Ale ten mňau Cliffery. je akože iba fuláky. Fuláky, no. Trošku neviem. Hej, dosť je to podobné k tomuto. No, Inak tento je dokonca ešte krajší, lebo má taký retardovanejší výraz. Krajší podľa mňa není, Inak ale veľká škoda, že neurobili Team Rocket Miau. Vieš, taký, že čo vie rozprávať, že presne on. áno. A jak sa chápeme, že Ten bol tam iba ten oný. Ten jeden tam je. však henten vlastne, tam ten. Kľudne to sa môžeš podať. Nie. Tam on napravo úplne Jesse James, oni ho tam majú. to je maličký, no. Áno. Chris James. James, no, Akože, okrem toho ešte aj to ETBčko je ohavné, ty kokos. Hej, No, že- však to... to je dosť A najškaredšie. inak aj No. promokarty sú tam dosť na piču. Nerozumiem, že prečo tam aspoň nedali toho Miauta, miesto toho Zygarda, vieš, že aspoň to ETBčko, lebo to urobí to podľa mňa veľa, keď to ETBčko je 60 pekné. euro. No pozrime sa na to, podľa mňa Cčko, Dčko by som to nedával. No, Za to nie. 50 eur dneska kúpiť ETBčko je podľa mňa celkom ako... Hej, ale to je presne ako base set, Ale si voľaký, čo bol. si vo Svornešil dvere, jak my s Gábom. Ja som žil v tej evakuácii, ale ja... Los Origin som si za 30 eur kupoval. Ale Po to ja Flash tiež, ja som si to kupoval za isté 30 chalani, eur. len my sa musíme baviť od dneskajšku, ne o Ale tom, podľa čo mňa- bolo. Pri týchto setoch tam akože môžeme spadnúť. Že zoberte, že keď teraz už som videl, že booster boxy za 160. No dobre, dajte Dčko. Akože keď stojí booster box 160, tak to nemusí byť Ale ešte ešte tak chalani, vy si 300. uvedomte jednu vec, že z éry, kedy sme kupovali Lost Origin za 40-35 eur, tak aj ten retail už sa zvýšil. No jasné. Vieš. Ako však aj počet ľudí sa zvýšil No. všetko, Áno, ale ale akože... my to No bereme čo tak isto, hovoríte, že... čo hovoríte teda Dčko? Ja by som Jasné. dal Dčka. Dobre, Je to dobre, Dčku, dobre, to- prehlasovali Ja ste. by som Dčko, ale akože ja tvrdím takú taktiku, že kupuj to čo najlacnejšie vždycky, keď chceš investovať. Čiže akože je to teoreticky, To aj ja hovorím, že proste aj tak ti to pôjde hore a keď niečo bude stať 500, áno, tak že... toto bude stať 350, ale ty si Áno. spravil svoje Áno, percento. ale musíš ako na to si vysieť. Ale nie, máte pravdu, je to Dčko, lebo keď teraz pozeráme House Rising, Ten je o dosť lepší, akože chaos je silný, podľa mňa. Není jak, není moc silný, akože ten Činčino. Inak toto je veľmi podhodnotená karta. Áno, Činčina. áno, akože mačičky sú vo svete dosť, akože naozaj. Už je veľa dievčat zbiera, vieš, a to si treba uvedomiť a že... No neviem, ale môj si to veľa Instagram je dievčat ešte naučíš. 90. Veľa dievčat sa naučil. Áno. A akože, ty si robíš srandu, ale tak to vám poviem ľudia. Každé hobby musíte vedieť odprezentovať. Že to, tak je to iné, keď vieš, že stretnem sa s babou, spieš, čo robíš, zbieram Pokémon karty a povieš takto do zeme, no. Alebo keď povieš, že zbieram Pokémon karty a ukážeš, že je to... No, a ukáže, že to proste na to sú úplne iné reakcie, keď to ľudia uvidia naživo, ako keď si povedia, že Jasné, Pokémon karty, vieš, jasné. že Čiže chlapci, ktorí zbierate Pokémon karty, Nehambite chcete sa za to, spaliť presne. nejaké baby, tak sebavedomie dá. no dáš si na reťazku tú 2000 kartu a ideš Ale von. akože, ty to tak, netreba sa na to hambiť. Áno. Áno, celkovo, že proste O tom treba. ide o to, jak to odprezentuješ, keď to odprezentuješ jak debil, tak budeš za debila, no. No. Ale poďme k tomuto setíku. Ja si myslím, že Toto to má je byť, ETBčko, pozri. to bude nejakých 70. Toto má aj pekné ETBčko. Áno. Hej. Ale boosterboxy podľa mňa sú, že... A koľko stojí ten perfekt? Ja pozriem boosterbox, koľko je na kamarke. Podľa mňa 160. Môžeme to pozrieť inak. Booster box máš 173. Stále aspoň. Ale na teraz podľa mňa oni chlapci na Carden Pirates sa trošku plesli a dali 160 som videl. Hej, ty kokso. Tak ideme do Card Empireu, vykúpime to a Ja. ideme do Krakenu to odnes. Let's go. Otočíš to. Treba- Infinite money bill. Treba hovoriť, jak to funguje, tie percentá, že som na Instagrame, či to funguje realite. Veľakrát to nefungovalo, by som povedal od tých ľudí. Aj. Lebo mal si tam niekde zo Švajčiarska nejaký CM low. No.
Pozri, koľko o stojí chaos. dosť menší. 190, čo je dosť dobrá cena. 185 dokonca, No. áno. A ETBčko máš za... 65, toto je oveľa lepšie. Ja by som dodal do Ačka úplne kľudne. Do Ačka? Neblázni. Neblázni. Neblázni, že? Čo ste sa zbláznili? Máš tu Ukáž, Greninju? ukáž. Ale čo Greninja? Braško, za mňa Cčko, No, a tak trošku ale- že Fantasma len na pety. Čo ste normálni, ale... kvôli cene a peknosti toho ETBčka by som to možno dal do Do toho Pčka. Bčka, ale No, akože určite... Nie ste normálni, vy ste úplne, toto je čisté Ačko, že Ačko? áno, proste máš tu Greninju, čo je úplne populárny Pokémon, máš tu... Čakaj, pozri sa, jak dopadol Twilight Masquerade s Greninjou. Už to je presne také, že to treba nakupovať. Ja to hovorím. Tu máš booster box. 265, Švajčiari. nie Švajčiari, 282. No, 280, chalani, no nekúpili by ste si radšej Mega Evolution Base? Ne. No ja tisíckrát. Jasné, že ne, povedz sa, Akože- čo máš tu na 400 € kartu v základe. Evičensi, čau. No, akože- Ivinka. Ivinka je veľmi Akože za pekná. 280 maškaráda momentálne dosť není špatná. Hej? Ja neviem. Lebo Ja som hejter tohto. toto už je to out of print. Ja No, som to za- je- A vyletí ti to na 500 € za rok. No, aj za 4, kľudne, no. Čiže 400 set value, ukáž ten náš set. a máš tu chaos. Ten stojí nejakých 180. 700 polovicu má set value. Hej, ale je to v printe, to preto, vieš. Áno, to- áno, to je áno. nový. Aj Akože ja to som nové. taký na tieto chaos aj na ten Perfect, aj ten Pitch Black, že tie som akože úplne vyskypoval. Ja tiež, ale akože čo chceš kupovať? Chceš Ale kupovať jasné, Fantasma ako alebo nie, teda, že... akože keď to je za to MSRP a ideme pod to, tak už akože treba si kúpiť. Dobre, Je to no. Bčko, podľa mňa. Bčko, dobre. Ačko je to za mňa, ale vy ste ma prehlasovali zase. Dobre, tak poď pič. No, máš tu Pitch Black, kde Ten máš? To je bomba. Čo dáke, ten Dark. Morpeko. Morpeko, a mne sa tá Zeraora páči. Tento No, slovo Peko je fejkový Pikachu. Hej, že? Ja som tiež ho si moc nejdem. Akože mne sa to páči. To je akože taký Dark Pikachu. Tento Dark Refular je hrozný. To je hrozné, čo máš tu 1, 2, 3, 4, 5 karet za mňa, čo by som, že sa potešil. Kebyže Ale dostane. tá Golden. No, No, 1, 2, a 3, to 4, 5. Až To sú, nižšie? Ukážeš nižšie? nižšie sú šušňaci. Tento Tuka, ináč tento Pelikán, to je taký... Dole, a toto je najviac gay fotka, čo môže byť. Hej, fotka. Lebo kebyže vyťahne môj syn a teší sa z nej, dostaje facku. Ale že to do piči. Ja, toto môže byť Pokémon, že s týmto necháš dieťa a sa bojíš, že ho už nenájdeš. To je tak hrozný Pokémon. A to je ešte aj starter, ne? Áno, to je také. Primarina? Primarina. Je to starter, Áno, toto, ne? áno. Toto, inak niektoré tie startery v dnešnej To je dobe sú hrozné. extrémne, sa zvedaví na tých nových. No toto akože je to možno troška lepšie jak set value 1000, ale tak lebo je to nové. Určite to je lepšie asi jak ten malý. Jak chaos. Perfect order, no. Jak chaos by som povedal tiež a stojí A jak Mne sa chaos? mega ľúbi to Áno. ETBčko. To ETBčko je staršie. 200, Toto? Pitch Black? áno, Mne sa ETBčko je tiež dobré. ľúbi, len vieš čo nezvládli? Promokartu. Promokarta je ten Fennekin, ne? Tá opica, no. Opica tam je? Áno, Nie. áno, Hej? áno. Myslím, že to je No, neviem. ten Fennekin. Ale ETBčko je veľmi pekné. ETBčko pekné, ale to Pokémon Center ETBčko vyzerá, že úplne takisto. A čo oni vyzerajú všetky takisto? Sú väčšinou flipnuté nejako Niekedy farby, farby sú družička. A to nebolo iba pre tých starších? Aha, Vyzerajú inak. No, 65, no není to úplne zle. tam by ste to dali vy, odborníci. Ja by som Ja do Bčko. Cčka. Do Cčka? Však to je lepšia chaos. Ja by som Není, dal Bčko. podľa mňa. Ty by si Ty, dal Gabriel, čo? ty Ja by som dal do Ačka, úplne kľudne. Myslíš? Lebo to je teraz lacné a potom si ľudia uvedomia, že... Ale chalani, treba si uvedomiť, že ten Darkrai je pekný, hej. A my Hej. sme tu kolektori, nám sa to ľúbi, ale kto reálne bude zbierať Darkraja? Veľa Ale to je ľudí, populárny Pokémon. lebo hlavne je to temná karta, ľudia sú hotoví z toho, keď je Pokémon. Akože Že veľmi temný a pekná tá tak, karta. Takže, Nie, akože No dobre. Bčko je to minimálne. no za mňa je Ačko. Akože je tam ten potenciál, určite. No. Ideme ho prehlasovať. Dajme to do Ačka. No. Konečne, Ľudia majú čo konečne, ty Nemajú čo kokos. komentovať ľudia. Dobre, že potom, keď sa- Beach Black Keď sa budete sťažovať, že ste zle investovali, tak ja som nebol členom tohto rozhodnutia. A čo tu môžeš dodať? Akože, Aj ten booster bol dobrý.
Boosterbox je dobrý, máš tam Pozri, 190 eur. cena boosterboxov Bing do košíka. Bing od Fina. Ideš, Jusi to vám to Opinen. vykúpíš. Ešte aj profesionál, ty máš firmu, tak vyzdaj. Ešte aj case ti vie dať. Inak keď si kúpiš case po 190, Za 1900? Za Ja, 1000, akože- to je case one tohto. no, je že vieš, že zaplatíš kusovky a dostaneš case, neplatíš tam to premium, no kúpuj od Fina. Nie je špatné, no. No dobre, Gabriel, tak kúpuj teda Pitch Black. No a Si potom kúpi tu máme voľačo iné. 30. 30. výročie, no. Tam k tomu nepotrebujeme asi nič, ja by som to... Ak to kúpiš UPCčko do 200, Pozri sa, za ETBčko, koľko predávajú na card markete brachové TBčka. už sú? Tak ale Reorder. úplne si to 200 nekúpiš. Dobre, Ako koľko je tam je? človek? Hej, to ešte čakaj. To je anglické. 200. 2 kg, no. No, To není máš zle to znamená. minimálne o kilo. Lacnejšie, jak na Slovensku sa to dá zohnať. No dobre, ale zase to bol iba jeden zatiaľ, čo bol akože garantovaný. Áno, no, ale za 200, akože, Keď je predaný za 200, ťažko podľa mňa povedať. predávať sa to bude aj za kilo. keď to ale ide. chalani, ja som 160 to predával typek nedávno. Ja si myslím, že to bude lacnejšie. A keď budeš mať ETBčko za 90, 85, jebol by som to do SK. Akože podľa mňa tento set bude dobrý na flip, krátkodobý, rýchly. Aj na dlhodobie. Bojím sa, ja si myslím, že to bude strašne. Ten 25. výročie máš to koľko? Koľko máš? Tak nemá také zhodnotenie. Ale to tam má za karty, tu máš Hej, konečne no niečo jasné, nové, máš že dobre. hento ľudia neotvárajú, lebo tam máš čo otvoriť. Tu budeš chcieť hitovať. Brate, Všetko, všetko, ty kokos. všetko. Všetko tam máš. Naozaj, že Akože ja som, akože A je to podľa mňa o dosť krajšie. je. A ešte pozri sa na to, jak je ten sil produkt vyzerá, strašne že ťažké to bude, no, že Esko. Keď tam máte Ascended, kokos, hneď toto. Aj na flip to máš dobre, aj na dlhodobé, tam nemáš ty kokos. Ale ja by som to nedával teraz do SK pri tých cenách, čo sú. To je Vieš, to pravda. sa bojím. Ale akože no, určite by som, tu by som akože, UPCčku by som sa nebál, že kľudne si ho kúpiť aj Áno. 4 kg, že som si úplne, že povede, že A to vychádza v novembri. UPCčko bude stať 1000 eur. No. A release. Povedajte. Hej. myslíš, že bude stať lister? Ja poviem do ihriska, tam budú mať No normálne tak ceny. jasné, jedno vychytáš možno, ale akože, Každý deň tam budú chodiť. ale car market, a koľko ich dostanú? Dosť? Prosím ťa. Len šanca. Teraz som videl, že Costco dáva bundle, že jedno UPCčko aj druhé UPCčko za $250. Ježiš, Amerika. Amerika, toto je to, do Teska pôjdem, moment. Tam niečo tu dohodneme. No kam by ste to dali? Ja by som to dal za tieto ceny, že sú teraz, Do Dčka, Cčka. ne do Ačka. Ale do SK by som to nedal. Kokos, neviem. Zložité, čo? To... Akože určite by som nakupoval potom, že fakt obehal si tie smarty a všetko. Presne. No, Že tam si skúsiť zohnať nejaké, ale vo veľkom dobre kúpiť za normálnu cenu určite. Takže ja neviem, ty kokos, akože bol by som opatrný a asi... No, s týmito cenami B. asi no. Ale možno ja neviem. Povedz No ty, dohodnite sa vy dva, ja som za Bčko. tak dajme Bčko. dajme Bčko teda. Ale akože Pitch Black máte váčku, chlapci. Ale ten nestojí bomby práve, že to je to, že ty Á, ja kupuješ chápem. všetko, čo je lacné. Ja chápem. Ty vieš, čo myslím, ne? No jasno. Že... No dobre, a povedzte mi, Delta Delta Rain. Rain, no, že kam by ste to dali? A tam nevieme ceny, aké sú. Neviem žiadne ceny. No. Tak pred objednávku má Card Empire, hej, ale to tiež za nejakú šialenotu. Pozri, Ale- aj to tam bude podľa mňa aj TBčko Delta Rain. Nebude ešte. Nebude, to nebude nikde, lebo iba one. Však skús to. Ty kokos, Že neviem, čo ako to robíš? vyzerá. Dajme tomu, že ETBčko bude stať 55 eur, jak všade. Akože Smarty a Nebude. takéto. No bude, áno, ale akože zober si, že... Ale ani podľa mňa už ani jak? Však Smarty som bol kúpovať Pitch Black stal 79 eur. No, Jaký Dobre, 35? no. Preto ja vám hovorím, že 75 vy ho dám, zabudnite na 70, ceny, že 75. ETBčko bude ale sa stať bude stať 40 určite eur, akože vieš? smarty, dráčiku a budú, ale tak... Okolo, dobre, do 80 eur máš ETBčko. Reálna plán bude akože normálne shopy budú mať aj 100. Máš tam 5 kariet, čo chceš hitnúť, možno 6. Ačko. Tá Rajko je silná. Tá Rajko je vec, No však, ja si myslím, že ten Aj Rajko ten bude Rajko. lepší. Nebude určite Dobrý, a sú drahší, tam ale je dobrí aj krajší. hinty. Tak, dobrí sú tam. Ačko, no. Máme to. A to 30. ty v tom Bčko. No. Že? Lebo je to predražené, je to skurvené To predražené. predražené, no. Áno, to máš úplne. Skôr mňa to Pitch Black v tomáčku, akože, ale dobre. Pitch Black je do... Ty sa Dobre. na to musíš pozerať na percenta.
Však ja sa práve že na to pozerám na percentá, ale Na podľa mňa percentá je Pitch to- Black nemá takého ťahuňa. V Darkrai môže byť možno jeden z obľúbených Pokémonov, není ani v top 10 a môžeme sa baviť o top 20. Ani tam podľa mňa není. Ale tá karta ho akože vyšvihne. No áno, no to je fakt ten hard si bol. Nie, No je je to brutál, proste. že proste, že to Tak ja ani robila... neviem ani Giratínu ako nejakého zázračného Pokémonu. Áno, a vidíš, čo to stojí. Tak Giratina je určite top 20. Určite. Akože v Amerike ide, vieš. Asi áno, ale ja som tak nikdy akože nemal. Ja, Ja ale Giratina Zeus cítim, tiež lebo premium, Giratina to je, je... Arceus, ani Dialga, ani tá Palkia, ale No. Giratina je chorá za mňa. Dobre. Pozerám, že ktorý je to taký akože obľúbený Že uvidíme, Pokémon. nech ľudia povedia na Áno, náš áno, tier list, a že sme tu traja na... sme dementi, alebo čo, ale... My vieme, oni nevedia. Áno. Ja si z dlhodobého hľadiska viem každú investíciu obkezať. Ale jasné, akože Okrem- každý set, ktorý si to kúpiš a počuješ, kým vyrotuje, No. proste pri Pokémone je ten čas najlepší kamarát. Okrem Lorikany, čo od vás one, Ja kupuj to, neviem čo. To bude Ale zlatý znova si kúpil Inklens do piči, nie? Však lebo všetci sme mysleli, že to pôjde bomby a... a ten Volkan má teraz comeback, ale ne Inklens. Hej, no. A potom máme ešte tú piču, tú Uršulu, neviem, jak sa to Si volá. ušla return. Uršula, to je tento zlá zarieli, ne? Áno, Ušla return. ale akože Inklens má... Ja som to kúpal kvôli tomuto, že pozri sa na tú kartu. To je úplne, že... A Niko držíš? A jasné, však to je... To je čistý Papa Roman. Niko držíš. To je... Je dobrá. A on tam aj tú mincu, to úplne prepracovali tú kartu. Vieš, že keď poznáš príbeh, tak to je čopka. Ja z toho neodpadávam. Však to si ty tiež. Ja som, no. To je... Žid? No... Dobre, takže takto by sme to nakupovali hypoteticky, keď to vyjde, uvidíme, aké budú ceny. A píšte, čo by ste tam zmenili, pridali. Alebo jemu za gala večer ešte píšte, že... Sledujte Collector's Gala, presne tak. Tak. Áno, A vidíme sa Rare tam. áno, tešíme sa moc. Vidíme sa, pokecáme, pomotáme, Vypijeme. poskalpujeme vás trošička. Nakúpime všetko. No. Ty by si hneď skápoval ľudí, čo? Ja som Musíš si- to ja ale si- predávať, že urobíme dobrý biznis, aby boli obidve Ale strany že ja spokojné. hovorím na rovinu No, veci. na Vieš, ja čo sa budem jebať, more. Ja nehovorím, že 100% vyplácam, ja vyplácam 80% card marketu, vieš. To je tak. A to ešte je veľa. Áno, aj mne sa zdá. Ale ako, môžeme hovoriť, že dávame 100% car marketu, ale bereme Švajčiarov, Angličanov, vieš, ako ostatní, a budeme chutnučky. No. To piči. Dobre teda, ďakujeme. No dobre, Čaute. čauko. Čaute.